rozdávať rady, je rozdávať peniaze, to povedal Jonathan Swift, je na tom možno veľký kus pravdy, ale my sa dnes opäť uchýlime najmä k radám, pretože vďaka našim radám môžete mať možno aj plné mešce peňazí. Opäť tu oproti mne sedí už náš pravidelný host, máte už aj stoličku vyhliatu, finančný poradca pán Marian Bulík. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dnes sa budeme rozprávať o čom si, čo znie možno ako alchýmia, zarábať aj vtedy, keď vlastne nezarábam. Dá sa to takto povedať? Tak je to možno naozaj trošku metaforicky povedané. Skôr by som povedal, že ide o to, aby sme vedeli zabezpečiť si peniaze aj vtedy, keď ich nemôžeme zarábať. To znamená, ako získavať peniaze, alebo ako získať peniaze, keď sa mi stane nejaká udalosť, ktorá mi odoberie možnosť zarábať v tej chvíli. Vy ako finančný poradca máte teda svojich klientov, ktorým hovoríte aj o tom, že dávajte si pozor, zabezpečte sa, alebo raz môžete byť bez práce, môžete byť na PNK. Títo ľudia o tom vôbec uvažujú, o takýchto nie veľmi príjemných skutočnostiach v živote? Niektorí viac, niektorí menej. Každopádne je to jedna zo základných vecí, ktorú potrebujeme vyriešiť u každého človeka, pretože pripraviť sa na nepredvídateľné udalosti sa dá v podstate iba dvoma spôsobmi. Jeden z tých spôsobov je ten, o ktorom sme už vraveli minule, to znamená mať pripravenú také prasiatko, ktoré by nám vystačilo povedzme na 2-3 mesiace, ak by sme sa dostali na nejakú dlhodobú PN-ku alebo by sme dočasne stratili zamestnanie. No a potom je druhá forma, tá už je trošku zložitejšia na vysvetlenie. Každopádne neexistuje žiadna iná možnosť, ako je životné a úrazové poistenie na to, aby sme sa vedeli proti takýmto situáciám obrniť. No dobre, to je životné a úrazové. To znamená, že by mi malo chrániť situáciu, keď mám úraz alebo nejakú inú životnú v úvodzovkách katastrofu, ale čo keď len treba stratím zamestnanie, ja som rok bez práce. Tak v takomto prípade je to príliš dlhá doba na to, aby sme to vedeli akýmkoľvek spôsobom vykryť. To znamená, naozaj existujú iba dve možnosti. Buď mám veľkú finančnú rezervu, povedzme niekoľko 100 000 až miliónov, ktoré ma podržia. To bežne máme doma, samozrejme v pančuche všetci. To nemá skoro nikto, pravdu povediac, ale čiže podľa mojej skúsenosti tá strata zamestnania väčšinou býva na tie 2 až 3 mesiace. To znamená, je ten človek si schopný, ak chce naozaj tú prácu si dovtedy zohnať. Čiže mojou úlohou nie je zabezpečiť peniaze na dobu, že rok som nezamestnaný. To sa naozaj veľmi... To sa nedá, zrejme. To je naozaj ťažké. Tak na tie 2-3 mesiace, dajme tomu, kým si nájdem iné zamestnanie, kde môžem čerpať nejaké tajné zdroje? Tak možno by sme mohli na začiatok rozdeliť tie riziká, alebo tie nepredvídateľné udalosti podľa toho, že nám ovplyvnia príjem alebo zamedzia príjmu na krátke obdobie a na dlhé obdobie. Tie, čo sú krátke rizika, alebo rizika, ktoré spôsobia krátkodobý príjem, tak tam naozaj nás má podržať práve tá finančná rezerva. Neexistujú žiadne iné finančné nástroje, ktoré by to vedeli zabezpečiť. Existujú možno také veci, ako je poistenie voči PNK, poistenie voči hospitalizácii ako takej, ale z toho väčšinou podľa mojej skúsenosti prichádzajú veľmi malé peniažky, možno 100 koruny, 200 koruny denne, čož napríklad v Bratislave nemôže nahradiť ten príjem priemerný. No a potom sú tie riziká dlhodobé, napríklad úraz s trvalými následkami alebo ťažký chirurgický zákrok, po prípade závažná choroba ako infarkt, rakovina a tak ďalej, kedy naozaj potrebujem zo pár stoviek tisíc dostať na to, aby som sa dokázal adaptovať na tú novú situáciu, moju zdravotnú a životnú. A vtedy naozaj potrebujem mať to poistenie zabezpečené tak, aby prišli tie peniaze vtedy, keď sa mi také niečo stane. Tých niekoľko 100 000? Dáva mi poisťovňa. To je výborné. A čo musím preto urobiť, aby mi ich dala? Prídem, zaklepem a poviem, chcem 500 000. Tak to určite nie. Na to je potrebné samozrejme myslieť už vopred. Mojou úlohou pri všetkých klientoch je rozanalizovať ich situáciu tak, aby sme im toto zabezpečenie dokázali našiť na mieru, pretože ono sa dá vyskladať ako skladačka. Môžeme zobrať túto časť. Prepačte. No a vlastne potom to ich zabezpečenie má splňať presne tú úlohu, ktorú chceme zabezpečiť. No dobrá, podľa toho, čo hovoríte, tak budem si šetriť do prasiatka, budem si šetriť na úrazové poistenie, na životnú poistku a z čoho budem žiť? Vlastne celý môj život bude len o platení rôznych poistiek. Tak všetky tieto sporenia, či už na dôchodok alebo do životných poistení, by nemali prekročiť 10% z môjho platu. To znamená, že tých 90% stále zostáva.
tá desatina, ako sa hovorí, sa má odložiť na tie horšie časy, pretože viem si predstaviť, že ak by sa niečo takéto stalo tomu môjmu človeku, klientovi, keď o tom rozprávame, tak prvé asi komu by telefonoval, by som bol ja. Áno. Čiže potrebujem určite... Máte dôveru? Skôr by som bol asi jediný človek, ktorému by mohol povedať, že ako si mi to naplánoval, keď mi teraz chýbajú peniaze. Takže naozaj musím... A nestávajú sa vám také telefonáty? Nestávajú, pretože naozaj vždycky tú životnú situáciu toho človeka analyzujeme a podľa toho naplánujeme, aké to zabezpečenia má byť. Poviem príklad, u mladého človeka vždycky dávam dôraz na úrazové poistenie. Športuje, je aktívny, možno tancuje, všetko možné. No a u starších ľudí, povedzme o hypotéku, detí, tak tam je zase dôležité, možno to bude znieť morbídne, ale poistenie na smrť, akúkoľvek, to znamená v prípade, že živiteľ rodiny zomrie, tak tá rodina dostane povedzme jeden násobok ročného príjmu toho človeka, alebo dostane peniaze vo výške hypotéky. Čiže dokáže ju okamžite splatiť a žije bez dlhu tá rodina ďalej. Čo si myslíte o tých životných poistkách, ktoré sú zároveň aj sporením a zároveň teda vlastne sú aj takouto pomocou pre prípad nutného finančného vykrytia? Áno, to sú klasické životné poistenia, ktoré sa skladajú z dvoch, môžeme ich nazvať moduly. Jeden modul je sporivý a druhý modul chráni rizika. To je tzv. Dva v jednom, dá sa povedať. Áno, je to balíček služieb. Býva tento balíček služieb zvýhodnený, to znamená tie rizika... Ale je naozaj výhodný? Lacnejšie. To sa opýtam, pre bežného človeka. Určite. Áno? Určite neexistuje dlhodobejší produkt, ako je životné poistenie napríklad, a neexistuje žiadny iný produkt, ktorý máte garantovaný úrok na vaše peniaze, ako je v kapitálnom poistení. Ale tie peniaze mám 15 rokov, kde si preč a neviem, čo sa s nimi deje. Je to v poriadku? Je to v poriadku. Všetko, čo sa s nimi deje, máte napísané v zmluve. To znamená, je to tam všetko, či už máte garantovaný úrok, alebo sú určité výnosy, ak je to investičné poistenie. Čiže tie peniaze zase zarábajú a popri tom ste chránená voči rizikám. Ja to teraz trošku odľahčujem, vy nám tu ponúkate každý útorok úžasné rady. Vy asi nemáte problém s peniazmi, predpokladám. Plánujem si peniaze už 7 rokov od vysokej školy, od 3. ročníka a viem, že to funguje. Naozaj sa snažím ľudí iba naučiť to, čo som už vyskúšal. Vás mať doma, tak to by naozaj bolo celkom dobre. Samozrejme, poďme teraz ešte konkrétne na niečo, čo nás čaká o týždeň. Aké finančnej téme sa budeme venovať v útorok? Budúci útorok sa môžeme porozprávať o možnostiach sporenia alebo sporení pre dieťa, aké sú najvýhodnejšie a aký to má výsledok. Nekúpime hlinené prasiatko, ktoré sa dá rozbiť, ale také umelomodné, ktoré dieťa nerozbije. Železné. Navždy. Ďakujeme pekne. Naším hostom bola dnes Marian Bulík, finančný poradca. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Môžeme nasporiť dieťaťu nejaké tie korunky na jeho cestu životom. Naozaj, keď už človek nemyslí na seba a na svoje zadné kolieska, čo sa často môže stať, tak mal by aspoň na tie svoje ratolesti, aby ich nevypustil do života, ako sa hovorí, že s holým zadkom. Tak poďme sa na to pozrieť. Skúsme si povedať, prečo by sme vlastne mali teda šetriť na dieťa. Veď to bude o 20 rokov, kto vie, aká bude situácia, keď dieťa vyrastie. Radšej nech si samo zarobí a tak ďalej a tak ďalej. Ako to je v skutočnosti? Tak základná otázka, prečo vlastne sporiť tomu dieťaťu, má asi jednoduchú odpoveď, pretože naozaj každý z nás, budúcich alebo súčasných rodičov, chce, aby to dieťa sa malo lepšie, možno ako on sám. To znamená, môžeme tomu dieťaťu šetriť či už na budúce osamostatnenie sa, vlastné bývanie, respektíve štúdium na vysokej škole, ktoré z môjho pohľadu určite bude spoplatnené v budúcnosti. To sú také základné motívy, prečo vlastne tomu dieťaťu šetriť. No, prečo šetriť je jedna otázka, ale najmä odkedy šetriť. Dňom narodenia sa toho bábätka už máme utekať, teda my ženy asi nie z tej pôrodnice. Tí manželia s nejakou vkladnou knižkou, kam si do sporiteľne alebo niekde, alebo kedy? Neexistuje asi správna odpoveď, odkedy začať. Ja by som povedal, že odkedy môžeme. To znamená, ak nás určite ten príprava na ten pôrod finančne zaťaží, možno nejaký kúpa kočíka a tak ďalej, ako náhle cítime, že vieme začať trošku tomu dieťaťu sporiť, môžeme začať s veľmi malým peniazom, povedzme už od 500 korún sa dá rozbehnúť nejaké sporenie. Takže moja odpoveď je vtedy, keď vieme, že áno, cítime sa na to a chceme mu sporiť, vtedy je tá správna doba. Vy ste mi tu pred časom rozprávali o tom, čo sa mi teda páčilo, také percentuálne vyjadrenie toho, že koľko má sa človek zaťažiť zo svojho zárobku tými rôznymi sporeniami a investíciami, že asi 10%. Takže koľko z tých 10% ešte má dať na to dieťa? Alebo vôbec koľko percent zo svojich ďalších voľných peňazí by mal investovať?
Tak toto je naozaj zaujímavá otázka. Nemám mu takto ucelenú, alebo neviem presnú odpoveď, koľko percent je to naozaj na tom, že tá situácia rodičov sa môže zlepšovať. To znamená, ak dnes viem šetriť 500 korún, o rok viem šetriť možno 1000, keď skončí materská, žena nastúpi do práce zase viacej, čiže nemusí to byť presne stanovené percentami, ale naozaj tou situáciou, že ma to neohrozuje, nebude mi chýbať na základné potraviny alebo potreby. Vlastne aj tá možno moja túžba tomu dieťaťu možno čo najviac nasporiť. Niektorí rodičia majú filozofiu čo najmenej nasporiť, aby sa vedelo čo najviac samo o seba postarať. Áno. Že tie pohľady sú rôzne. Podľa Určite situácie. je podstatná vec, akým spôsobom sporiť, lebo sú rôzne možnosti. Tak ktorá z nich je najmenej výhodná pre to dieťa z toho dlhodobého hľadiska, naopak ktorá je najvýhodnejšia? Najmenej výhodná je určite formou bankových produktov, to znamená buď detských vkladných knížiek alebo možno terminovaných účtov, kedy je tam síce určitá zvýhodnená úroková sadzba, povedzme 2,5% v súčasnosti, za poplatok je tam možné aj určité pripoistenie, ale z dlhodobého hľadiska takáto investícia nemá z môjho pohľadu žiadny zmysel, pretože ak je inflácia medzi 3 a 4% a mne knižka zarobí 2,5%, tak vlastne na tom ešte strácam. Čiže toto je určite najmenej vhodná forma sporenia pre dieťa z môjho pohľadu. Čiže vkladná knižka, teda myslíte si na dlhodobé takéto sporenie pre dieťa nie? Určite nie. Dobre, no tak teraz rodičia, ktorí majú vkladné knižky, dúfam, že nebudú veľmi sklamaní. Ešte stále sa to dá zmeniť. Vkladná knižka sa môže zmeniť na čo? Vkladná knižka sa môže zmeniť na, môžeme to rozdeliť do 3 základných kategórií. Prvou z nich je napríklad životné poistenie, kedy to dieťa získava krytie úrazov, či už jeho vlastných, alebo môže byť poistený aj rodič voči úrazu alebo voči napríklad tragickej udalosti, kedy tá finančná inštitúcia bude tie poistné platiť za to dieťa, respektíve za toho rodiča ona. Čiže to dieťa nezostane bez peňazí, aj keď by sa niečo stalo. Čiže toto je vlastne krytie rizík a sporenie v jednom balíčku, životné poistenie, kedy môžeme si vybrať medzi 2 formami, kapitálové alebo investičné. Kapitálové má presne definovaný úrok, ktorým sa nám tie peniaze úročia. Čiže presne vieme, koľko to dieťa na konci dostane, alebo môžeme zvoliť investičné sporenie, investičné poistenie, v ktorom nemáme presne definovanú žiadnu garanciu, ale môže ten výnos byť možno až 3-násobný oproti tej kapitálovej forme. Čiže základná forma je životné poistenie, ďalšou populárnou ešte stále je stavebné sporenie. No, stavebné sporenie asi uvažovať, keď je dieťa miminko v perinke, je možno trošku predčasné pre mnohých rodičov. Ale aké to má výhody? Výhody v podstate dvojaké. Jedna z nich je výnos. To znamená, že každé stavebné sporenie má určitý úrok, povedzme v súčasnosti okolo 2%, a k tomu štátna prémia od štátu, ktorá v súčasnosti tento rok ešte 10%, budúci rok 9,5% z ročného vkladu. To znamená... To je viac ako pre dospelých, ak sa nemýlim. Je to presne rovnaké. Nie je v tomto žiadny rozdiel. Štát dáva na jednorodné číslo rovnakú štátnu prémiu, či je to dieťa alebo rodič. Každopádne nie je v súčasnosti z môjho pohľadu žiadny iný produkt, ktorý mi vie garantovať na jeden rok 10% alebo 9,5% výnos plus úroky. Čiže z toho vlastne dostanem najviac peňazí z tej svojej vloženej sumy, dá sa povedať, priloží mi štát. Ale že predpokladám, že o tých 20 rokov, čo si z toho dieťa bude môcť kúpiť? Byt asi nie. Záleží na tom, ako viem pracovať s tou informáciou o inflácii. Vieme všetci, že inflácia existuje. Otázkou je, čo s tým vieme urobiť s touto informáciou. Jediná možnosť, ako v podstate zarobiť na inflácii, je, že tie peniaze neuchovávam v hotovosti, ale ich investujem. Čiže ich rozmnožujem nejakým spôsobom? A samozrejme prispôsobujem vklady alebo sporenie dieťaťu aj môjmu príjmu a situácii v ekonomike. To znamená, ak budem o 5 rokov zarábať 100 000 a nie 20 ako dnes, nemôžem dieťaťu sporiť 500 korún, ale mal by som toľkonásobne viac mu sporiť, aby naozaj tá suma mala zmysel v tom období. Tak ale toto je veľmi ťažký labyrint, ktorý ste nám tu popísali. To už asi mamička s 2 deťmi, ktorá rieši doma cumlíky a plienky, nebude mať čas riešiť. Takže jednoznačne asi by bolo vhodné vyhľadať niekoho, kto v tomto smere vie poradiť. Ešte sa vás možno opýtam z vašich skúseností. Nie ste síce psychológ, ale viete poradiť, kedy by sa tomu dieťaťu mali tie peniaze odovzdať? Tie nasporené? V 18 nie je to ešte priskoro? Kúpi si za ne nejakú somarinu možno? Vy ste neverili, ale naozaj veľa rodičov zaujíma takáto možnosť. Áno.
aby mohli oni stále disponovať s tými peniazmi, až vtedy, keď sa rozhodnú, že ich naozaj to dieťa využije zmysluplne, tak mu ich chcú rozdať. Vždy je možnosť sa tam dať ako zákonný zástupca do toho sporenia, kedy to dieťa nemôže manipulovať skôr ako 18 s tými peniazmi, alebo sa dať ako vlastníkom toho sporiaceho programu a dať mu tie peniaze naozaj vtedy, keď cítim, že aha, tak už má rozum, vie pracovať s peniazmi, využiť to. Aby to nebolo v 30-ke toho dieťaťa. Trošku skôr by bolo dobre. Dobre, čo nás čaká o týždeň? Aká téma?